A dnes večer ste si za svoj program zvolili Inkognito. Výborná voľba a veríme, že budete spokojní. Želám vám všetkým pekný večer. Každé inkognito je zaujímavé tým, že nevieme, čo sa bude odohrávať tu na pódiu, pretože vieme iba mená troch hostí, jedného tajného, ale to viem samozrejme všetko iba ja, moji kolegovia nie. A práve na nich aby sa tu odohrávali pekné veľké veci. Mišo Hudák je tu s nami dnes. Dobrý večer. Marián Čekovský. Dobrý večer. Juraj Šokotabaček. Dobrý večer. A Marcel Forgáč. Pekný večer. Z tejto strany vtipné otázky, zaujímavé otázky, záľudné otázky, jednoduché odpovede z tejto strany, ale musíme byť najskôr dvaja, lebo takto obyčajne v Inkognite chodí. Prvé kolo a dvojicu doplní prvý host Jozef. Jozef, pozdravujem, dobrý večer. No a teraz samozrejme naplno môžeme začať. A začnem klasickou otázkou. Čo asi podľa vás tento mladý muž robí? Jozef je zberateľ modelov lietadiel. Jozef je mladý rybár. Jozef pracuje v autoškole. Jozef chodí na seanci ako médium. Alebo rare. Sa páči, Ale všetci medium rare. začínate vetu jeho menom. Jozef pracuje ako... Tak celovetou, tak nás Celovetou. učili už na základnej Áno, škole. pekne ste na to Téma išli. má mamu. Áno. Mama má Absolútne Danu, táta indíciu. Sema. Máme pripravenú indíciu. Áno. Tak, nech sa páči. To tu ešte nebolo. No, No, to Ty to už nie ste povedal. prvý Jozef, čo to tvrdí. to tu ešte nebolo. To je vaša indícia a povolanie, ak vás to zaujíma, verím, že áno. Ak nie, dva gongy a hádajte s nami. Toto je ono. Startupista. Tak to tu ešte nebolo. Startupista. To tu ešte nebolo. To nebolo. Ešte nebolo. To ešte nemali. Koho si vyberiete, Jozef, na prvú otázku? Tak Marcel. Ďakujem veľmi pekne. Tak Marcela Jozef, výborná ideš. voľba, jedno prvé nie, rýchle. Jozef, to tu ešte nebolo, tá indícia smeruje k tomu, že máte povolanie, ktoré je na Slovensku naozaj neobvyklé. Áno. Je povolanie, ktoré kedysi ani neexistovalo. Áno. Bávame sa, ja neviem, 15 rokov naspäť, 20, že ešte takéto povolanie nebolo. Pomerne rýchle tretie áno. Na svadbe už by si bol za vodou. Neviem si ťa predstaviť v závoji, ale No tak, závoj schová veľa. je to povolanie, o ktorom môžeme hovoriť, že je to veľmi moderné, súčasné povolanie. Áno. Jozef, nie ste startupista? Ty keby si bol v hale, bude si milionár. Aj! Tak ale, šoko dal. Pekle, najťukeš. Krása. Pyšný na hostia, pyšný na indíciu a toto s ňou dorobia. A tak. Úplne perfektne. Prepáč, že sme Jozef šikovní. Doboš je skutočne startupista, ktorý je tu. A ktorý... Čo teraz? Počkaj, tam nebola bodka. Je tu, aby... Chápeš to? Jasné. A to Keď pokračuje. príde Aby nám odprezentoval ten jeho startup. Samozrejme, budeme ho prezentovať nielen verbálne, ale aj to, čo robí. Jozef, ale najskôr by som predsa len... Dali nás, čo? Ale dejte mi stovku. Toto je Vlado, dobrý ale inak to startupista. Vlado. Mám Vlado. na to 4 aplikácie. Mnohí možno netušia, napriek tomu, že sa o tom veľa hovorí. Čo to ten startup vlastne je? Popíšte nám. Startup je začínajúca firma, ktorú niekto založí, ale na rozdiel takého bežného biznis plánu je vlastne pointa urobiť niečo, čo predtým nebolo na svete a urobiť nejakú disrupciu. Byť Čiže indícia, malo by to mať globálny zámer, to znamená, globálny zámer a niečo nové. nemalo by to byť iba regionálnou záležitosťou. Na čo ste prišli vy a v čom sa aktivujete? Tak ja som študoval v Londýne, študoval som počítače a 3D grafiku, takže moje zameranie je vlastne vyrábanie 3D platformy pre stavebný priemysel. To znamená, manažujeme veľké projekty 100 miliónov a viac a manažujeme priamo cez webové prehliadače, čiže ľudia si môžu zobraziť veľké 3D modely priamo cez webové prehliadače, robíme virtuálnu realitu, bezpečnosť práce a máme nejaké ukážky. Pracujete na Slovensku alebo v Londýne? Pracujeme v Londýne. Pracujete aj pre slovenské firmy, alebo len pre zahraničné? Zatiaľ nie, ale snažíme sa rozbehnúť aj nejaké veci na Slovensku a hlavne najmať viacej ľudí,
pretože predsa len tie finančné podmienky sú na Slovensku lacnejšie a ľudia sú to veľmi kvalitní. A v Londýne ide ten biznis teda lepšie? Ani nie. Ide lepšie, lebo sú lepšie finančné podmienky a samozrejme väčšie pýtam sa aj projekty. preto, že v rámci startupu vy by ste mali vymyslieť a postaviť na nohy niečo, čo nerobia iní. Ale tých mladých ľudí, ktorí tam študujú nejaký vedný odbor, je tam veľmi veľa a každý chce priniesť na trh niečo nové. Ako ste na tom vy s konkurenciou? Konkurenciu máme, ale robíme to iným spôsobom. Používame moderné technológie a vieme zobraziť oveľa väčší objem dát, takže máme sa to povedať, že máme edge, máme niečo navrch. A môžeme to vidieť? Môžeme to vidieť, ja som donesol nejaké ukážky a nejaké darčeky. Bravo. 3D okuliare. 3D okuliare, presne, tak ja som povedal virtuálnu realitu, takže máme takéto malé virtuálne okuliare, máme aj veľké. No a znamená, že my o chvíľočku uvidíme teda čo? Zatmenie mesiaca v štúdiu. Uvidíme Ale ukážku, septembra. čo sme robili pre britské národné diaľnice. To znamená, že vy máte, Jozef, takýchto klientov veľkých? Máme naozaj veľké firmy, robíme napríklad na najväčšej železnici, ktorá je cez Londýn Crossrail. Budeme robiť na jednej z najväčších výstav HS2, ktorá ide od Londýna až na sever, najväčšia železnica, nejaké 32 miliard libier. Takže robíme naozaj na veľký projekt. Takže tá startupová investícia, lebo tam obvykle býva niekto investorom, Presne tak. už ide naspäť. Ešte nie, ale snad... Ale veria super vám. cesta. Veria nám. Vy ste ten doktor PhD alebo doktor s bodkou. Ja som doktor inžinierstva, čiže nie PhD, ale engineering doktorát. A môj doktorát bol v spolupráci s architektonickou firmou a napríklad ako študent som bol pridelený na olympijský štadión, kde mám nejakú vtipnú príhodu. No povedzte, to nás zaujíma. Napríklad musel mať školenie na začiatku, každý sa mal postaviť, predstaviť svoje meno a niečo o sebe, tak sa postavil prvý pán, povedal svoje meno, PhD, potom sa postavil druhý pán, to isté PhD. Ja ako taký ešte mladý, neskončený doktorant si hovorím, tak to majú dosť šikovní ľudí. No a potom vysvetlil, že vlastne PhD je názov firmy, ktorá robí oceľ. Na štadión. Ja sa veľmi teším, keď sú takíto šikovní ľudia zo Slovenska. Veľmi držíme palce, Trošku veľmi, škoda, veľmi. že pracujú v Londýne, že by bolo lepšie ich mať na Slovensku týchto chalanov, ale taký už je nadnárodný biznis, prosto treba byť tam, kde sa to všetko varí, kde sa to pečie. Neviem, či by Jozef stíhal aj s tým všetkým, čo má tempu výstavby našich diaľnic, takže... To je druhá vec. Jozef, a vy ste prišli kvôli Inkognitu z Londýna? Presne tak. Vy sledujete, nemáte dosť práce svojej, vy pozeráte čas, pozeráte Každý jeden Inkognitu? diel. Každý jeden Každý diel jeden. pozeráte vážne? Tak, a toto mi ešte povedzte, že tí ostatní sú teda anglicky hovoriaci Ale musia kolegovia. pozerať Inkognito, všetci. Ale chcem vedieť, že či im vy aj tlmočíte napríklad niektoré veci. Ako im pretlmočíte napríklad Marianovho stavebného psa? To je veľmi ťažko, ale chalani mali veľký záujem. Chalani mali veľký záujem zostriť z tohto a potom dáme pekne titulky, aby zákazníci videli. že Takže to teraz ich môžeme pozdravovať do Londýna a budeme prezentovať chalani aj tie vaše veci, na ktorých sa podielate. Poďme to rozostaviť. Poďme. Tak navrhujem, že najprv si urobíme takúto malú ukážku darčekov a potom A koľko máte rokov? 30. Trapné. Zase. Celé dobre. Zase šikovný 30-ročný človek. Sú normálne okuliare? Nie? To sú virtuálne okuliare. No, áno, ale ako mám s nimi naložiť? Do nich sa zastrčí mobil. Mobil. Nech sa páči. A tu si dáte nos. No, A môžete sa dívať do každej strany. čo? Tam je ten pes, pozor. Ja čo tam stráži stavbu. vidím nejaké... Ukáž? Tam sú nejaké stromy. A to bude fungovať na čomkoľvek? Na akým... Na hociakom mobile a hociaká apka, ktorá je na virtuálnom realitu. To nemyslíte vážne? To vy ste dostali okuliare, aj mobil som dostal. Mobil by som bol asi na... Marian by chcel predsa len péro, keby ste mali. No to čo, to do kina môžem zobrať? Zober do kina, uvidíš. Marian, čo vidíš? Vidím konečne dokončenú diaľnicu cez Maďarsko do Londýna. Počkaj, vidím nádhernú diaľnicu, vidím aj kamión, ten má nejaký problém, ale tam je bager, počkaj. Čo to prepínam týmto? Tým to spúšťou sa robí teleport, čiže ak sa zmení modrá na... Jej! Toto je priamo z kabiny. Však ja povedať. som v bagri. My to používame na bezpečnosť práce, čiže Nebehaj mi tu po bagri. Počkaj, chlape, počkaj. my učíme... Môžem s tým bagrom niečo robiť? Nie. Tak to doriešte to, hej? Dobre. To doriešte, ten bager je fajn. Takisto s touto technológiou sme sa dostali, sme finalisti ocenení za britské stavebníctvo.
Hrdí sme na vás, takéto dokážu Slováci. A Jozef Doboš velí a riadi firmu, ktorú sám postavil a takéto pekné veci robia. Dnes bol naším hosťom. Spievam vždy s úsmevom, pá. Ten všetko povie s úsmevom, pá. Vkrádam do vied, do takých vied, Mňa sú dobré tie okuliare. výkriční. Myslíš, že mi pasujú? Spievam Čeky. si s úsmevom. Mi to pasuje, nie? Je ťa počuť. Počúvaj, toto si počul, že včera som mal LSD a 4Ečka. Dávno som tak zle nezačal hru Scrabble. Najlepší sú tieto aj tí vtipy. Babka mám 64 rokov. Kokos, aké pekné okrúhle výročie.